Čo je verejne známe o Angelíne Jolie? Je to herečka. Že je to herečka s veľkým H. Je to v našej tabulke. Herečka. Je tam herečka. Tam ideš. Ešte to... Čo vyčarí úsmev na tvári chlapa? Pepečko. Nové auto. Nové čačankové auto. Je tam auto. Je tam auto. To oni to majú v Nodine ináč. To už je to taký zvyk, To no. máte taký zvyk, necitované, že trafil som tabulku. Veronika? Žena, priateľka. Žena, priateľka dokáže. Je to v našej tabulke, je tam partnerka. Je tam! Konečne. Žena! Odchod svokry. Áno. Tak zase o rok, mama. O rok. Je to v našej tabulke. Nie.